Sme rýchle volali našich udržbárov, že to bol moment, oni prišli a už vlastne v plameňoch bol celý vrch. Pozerám, aký dym ide. No ja reku, teraz čo to? Som vyšla na terasu, tak reku, nedobre. Čo vládali, šli po svojich, imobilných seniorov z horiacej budovy vyniesli. Vďaka tomu, že personál začal s okamžitou evakuáciou a že pomáhal kto mohol, prežili všetci obyvatelia domova dôchodcov. Čo my sme lietali z jednej strany na druhú po chodbe, že či sú prázdne izby. Dobre, že sme tu, že sme zdraví, živí. Strecha a celkovo 4. podlažie však ľahli popolom. 3 mesiace po ničivom požiari sa ale do zariadenia vrátil život. Tešíme sa s vami. Aj keď v inej izbičke, ale predsa je to už doma. 150 klientov, ktorí sa tešili naspäť domov, sa stali svedkami rekonštrukcie, ktorá stále trvá. Ja to vidím tak na horizont nejakých 2-3 rokov, aby sme to mohli dať do pôvodného stavu. Poistné plnenie, verejná zbierka, vyčlenenie sumy z mestského rozpočtu či finančná pomoc od samospráv, z ministerstiev aj vlády. Odvšadiaľ prichádzali peniaze na to, aby sa čo najskôr podarilo vystavať 4. podlažie. Oprava si však naďalej vyžaduje každé euro. Keď vychádzame z toho, že tá celková škoda bola 2,750 000 plus minus na znaleckom posudku, poistné plnenie bolo 1 400 000 a niečo, tak ten rozdiel nám ešte bude treba. A tak aj minulotýždňový ples Pišiakov, ktorý má charitatívny rozmer, priniesol domovu dôchodcov dar v sume desiatok tisíc eur. Ja si to veľmi vážim a chcem poďakovať všetkým sponzorom, ktorí prispeli, kde boli výrazní dvaja sponzori, jeden bol Petrol Transit. 30 000. A druhý bol Via Belis z Mošoviec. Ja budem stará aj také, že toto napíšem, krásnu nič nemám a potom vám odovzdám. Ráta sa aj fixov napísané, lebo je to taký verejný prístup a bola by to haňba, keby sa nesplnil. Boli veľmi štedrí, za čo by som je veľmi rád poďakoval a verím, že tieto peniaze v najbližšom čase budú na účte domova dôchodcov. My po dohovore s pani riaditeľkou sme rozhodnutí doplniť tú prvú etapu, ktorá sa dnes stavia a použiť tieto peniaze na dodatočné zateplenie a na začatie oplašťovania na okná a na dvere na tom 4. vyhoretom podlaží.